Počúvate a sledujete náš podcast, ktorý sa volá V redakcii. Dnes sa budeme rozprávať v redakcii Deníka N s môjim hostom teoretikom popkultúry z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre Jurajom Maličkom. Dobrý večer, tá, alebo dobrý deň, dobré čokoľvek. A kedy pozeráte, to, ma to majte dobre. Ja, presne. A ja v úvode musím povedať, že my sa s Jurajom poznáme pomerne dlhý čas, tak hádam nám, láskaví diváci a poslucháči odpustia, že, že ti budem týkať, Juraj. E, myslím, že i mali, nakoniec sme do veľkej miery rovesníci. A čo už je vlastne symptom 90-tok, Uh, všetci uh, rovesníci z sa poznajú cez niečo, takže toto proste u nás platí. Napriek tomu, že sme vyracali v iných mestách, tak uh, že ten kontakt tu je, nebudeme predstaviť, že nie je. A už si naznačil, o čom sa budeme rozprávať. Budeme sa rozprávať o 90. rokoch, ale nebojte sa, nebude to spomínanie dvoch príslušníkov generácie X na mladosť, aj keď sa tomu asi nevyhneme. Keď sa, sa budem... nepodarí. Nepodarí sa nám to. Ale budeme sa baviť o 90. rokoch, konkrétne inšpirovaných knihov 90. roky. Čaká Klostermana s krásnym obalom, pripomínajúcim VHS-ku. Sonja Ševčíková urobila fakt pekný obal tejto knihe, ale Nesúte len podľa obalu, ale aj podľa obsahu, aj ten stojí za to. A o tom obsahu sa tak trochu budeme rozprávať v najbližších minútach. 90. roky je kniha o 90. rokoch. Juraj, má vôbec zmysel zaoberať sa 90. rokmi? Prečo vlastne? Uh, no, takže uh, tam sa zhodila naša prítomnosť. Ja si nemôžem pomôcť. Ako do veľkej miery je to tým, samozrejme, že akože generačne podmienené, že sme akože, tej generácie X, ale uh, mám pocit, že... Aby sa presne definovali, aby sa presne porozumeli dnešku, tak tie 90. roky sú kľúčové práve preto, že tam sa v podstate menila do veľkej miery paradigma. Už len v tom, že uh, ste my ako, uh, ako deti alebo my ako mládež, ktorá vyrástla v niečom, uh, zrazu čelila z absolútnej zmene, ktorá nás doslova oslobodila. Ale to oslobodenie bolo v podstate aj do veľkej miery, mám pocit, že globálne a súvisí do veľkej miery aj s tým... Uh, Fukujamovským ako nástupom, s tým konceptom konca dejín, keď sa naozaj zdalo, že teda dejiny končia v zmysle nejakého súbeja ideológií, že teda tá naša ideológia vyhrala a už teraz bude len lepšie. Čo sa nám dnes akoby, akoby, rozvracia, ale tie 90. roky sú práve v tom také symptomatické, lebo vtedy sa rodil dnešok v tom zmysle, že azda tu nemáme nejaký symptóm alebo nejaký príznak prítomnosti, ktorého základ by sme už nenašli v tých 90 -tkách. K tomu sa určite ešte dostaneme. Uh, Chuck Losterman, uh, americký novinár... Uh, Rovesník. To treba povedať. Ročník 72. 72, takže môj rovesník, ty si, ty si 74. o dva roky mladší. Ale to je to, tým vekom sa tam Presne. skracuje ten rozdiel. A, tak on vlastne tie hranice tých 90. -tých rokov ne, neurčuje kalendárovo, že od 1. januára 1990 do 31. decembra 1999, ale vlastne pádom Berlínskeho múru, dejnými udalostiami, pádom Berlínskeho múru a potom pádom dvojčiek. Pre, pre, prečo si podľa teba vybral práve tieto dva momenty? No, lebo, lebo sú naozaj také, že akože rámcujú. Že rámcujú tie Ten pád Berlínskeho múru znamená v podstate koniec hege, hege, hegemonie nie zväzu, ale komunizmu ako idei. Alebo socializmu. Socializmus ako idea prežil možno kde si v Švédsku, ale nie ako idea, ktorá je vnúcujúca, ale ktorá ide idea voľby. To je prvý motiv, poviem dôležitý, prežil v lokálnych krajinách, Kuba a tak ďalej, ale v podstate dominantne svet prijal, že socializmus, ak tu môže existovať, tak nevnútený, ale socializmus ako slobodnej voľby, čo v podstate s tou totalitnou bytostnou, ako tým bytostným princípom totalitných krajín nie je kompatibilné. To je ako prvý moment. Oslobodil sa východ. Strašne, strašne dôležité. Vrátanie Sovjetského zväzu, o čom nikto nečaká, čo nikto ako nepredpokladal a čo inak paradoxne symptómy boli už v 80. rokoch. V tej druhej polovici s tou perestrojkou, to je, to je proste dôležitý motív. Ten, že zrazu sa proste akoby, akoby závany slobody prichádzali nielen zo západu, ale aj z východu. To no. bolo akože neuveriteľné. A akože dnes, akože naozaj ťažko sprostredkovať skúsenosť, sprostredkovateľná. A ten druhý motív, ten je dôležitý, tie rovnako, to je v podstate dominancia kapitalizmu. Tam, kde vlastne kapitalizmus vyhráva a zároveň tie 90 ho ako vnímajú veľmi kriticky a v podstate aj na západe sa to akože radikalizuje veľmi takým akože bizarným spôsobom, kde uh, my to už akože dnes nevnímame, ale treba sa uvedomiť že z 90. jeden z tých motívov, ktorý v 90 bol, tak bol motív veľmi výrazný boja proti korporáciám, proti nadnárodným spoločnostiam, čo paradoxne akoby skončilo naozaj tým pádom dvojčiek, v tom zmysle, že my sme si akože, nám sa napose zdalo, že môžeme robiť svet lepší a súčasťou toho lepšieho sveta bola, bolo oslabenie dominancie korporátneho kapitalizmu. Ale padli dvojičky a zrazu sa ukázalo, že eh, ten osobný postoj je v podstate menej dôležitý ako bezpečnosť, eh, že jednoducho čelíme hrozbám, napriek tomu, že sme si mysleli, že už tie hrozby prešli. A čo je ako strašne dôležitý motív dnes nepredstaviteľný, eh, zasadnutie meno Medzinárodného menového fondu v Prahe, kde eh, vysokoškolský, vtedy ako pedagógovia, do obeda mali prednášky zo sociológie a po obede išli rozbiať výklad do McDonaldu. Dnes je nemysliteľné, ale súčasť toho ducha doby. A v tých Spojených štátoch tam je to troška iné, ale je tam proste ten motív, v ktorom si prestal byť sovietský zrazu hrozba. nebolo čo riešiť, tak sa riešili, riešili sa zástupné konflikty, ktoré boli ešte po, spojené s nejakými hodnotovým systémom, keď sa išlo prvýkrát do Iraku, tak sa išlo oslobodzovať Kuwait. Ku, ku to bola proste idea slobody. Tam ne, akože mohli tam boli ekonomické záujmy a tak ďalej, ale tam ešte išlo naozaj... Že etos bol. Presne, ten etos bol, etos bol jednoznačný. To, a to isté sa týka ako by vojny, vojny, v Juhoslávii bývalej. Proste ešte akoby dominovali idei. Zastavíme genocídu. A tak. Presne, presne. Dominovali idei. Proste idea slobody, rovnosti a bratstva, spojená s kapitalizmom, bola vlastne dôležitejšia ako zisk korporátnych spoločností, čo nádherne ilustrujú aj tie protesty, povedzme. A, tá knia, táto knižka 90. roky sa, sa pozera na, na to obdobie, hlavne z americkej perspektívy. Myslíš, že ty keď si ju čítal, bo je jasné, že je to predovšetkým o tom, ako tie 90. roky vyzerali v Amerike, ale ja som mal tak trochu pocit, že že tie 90. roky nám priniesli aj odrazu užšie spojenie so západom, aj s tou Amerikou a tým pádom aj ten pohľad z Ameriky môže byť trošku bližší aj tomu nášmu pohľadu. Ono je to práve zaujímavé v tom zmysle a veľmi zaujímavé, že uh, naša skúsenosť s 90-kami je troška iná ako tá americká, lebo im sa práve zdalo, že dochádza k vyprázdneniu ideí to, čo sa nám zdalo ako akože úplne ako najdôležitejšie, tak to on vyvíja pomerne, pomerne skreslenie. Amerika ako by sa uzatvorila do svojho sveta v tom zmysle, že vonkajšie problémy sa vyriešili, my si ideme teraz riešiť tie svoje vlastné vnútorné, ak nejaké sú. Je tam taká tá výrazná individualita, takéto zbavenie stádovitosti, akože princíp, kde... Pre mňa to je veľmi ako, by, ako bytostne zobrazené v reklame na pivo, ktoré bolo WhatsApp. Tento proste charakter takého toho nezaujatého akoby postoju k spoločnosti, kde okázal nájav, váš najavo, že ťa komercie nezaujíma, že nemáš telku, že proste ako si nezaraditeľný, že si proste individualita. Toto je tam akože veľmi pekné. A jednoducho, tá kniha ma fascinovala, veľmi sa mi páčila. V podstate som ho zhltol práve preto, že konfrontuje taký ten môj zabehnutý obraz na 90 tým americkým, ktorý je veľmi zaujímavý práve preto, že je to proste pohľad z, z druhej strany a to, čo ja neviem ako pre vás pozitívum, tak to on považuje za negatívum. Mm -hmm. A generáciu 90 rokov, teda aj našu generáciu, sa označuje tak, napríklad to je rozdiel, že u nás v, v Československu my sme husákové deti, Presne. A, ale vo v svete je tá naša generácia označaná, označovaná ako generácia X. Ty, keď, keď pozeráš na, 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 tie 90. roky jednak svojimi očami a potom očami napríklad aj takého čaka Klaustarova, cítiš sa viac byť husákovým dieťaťom alebo viac generáciový? Um, ako my budeme husákovými deťmi už, akože už na veky. Uh, zase kvôli akoby, akoby tomu, že v tom desaťročí, keď sa, akože, keď, alebo vtedy, keď sa formuješ ako človek, proste dieťa, puberťák, tak uh, ty proste v niečom vyrastáš a my sme vyrastali v totalite, už mekšie, ale vyrastali sme v totalite. A e, do veľkej miery pre nás to vyslobodenie z totality bolo aj v podstate prísľubom nejakých nových kvalít. Hej. Zrazu nebolo treba čakať na film dlhé roky a tak ďalej. Proste bol, akože, bol aj nejaký ako spôsob, akože materialistický, akože nie tak negatívne, ale proste... Akože, Sloboda konzumovať. Nielen sloboda, ale aj sloboda konzumovať. A toto je akože, čosi, čo sme si my užívali a toto je tá, akože, užívanie tých husakových detí. Sloboda konzumovať. Kdežto tá generácia X už túto slobodu konzumovať v podstate odmieta, respektíve odmieta sa nejakým spôsobom prispôsobiť takým tým vonkajším marketingovým stratégiám, keď niekto iný definuje tvoj životný štýl. Proste ty ho chceš definovať sám a toto je ako prítomné. V tomto sú tie generácie také odlišné a plus to vymezenie musíme povedať, lebo to je hrozne dôležité. Posledná generácia, ktorá vlastne začínala analógovo a no. prechádza na digitálne. Áno, k tomu sa ešte dostaneme, ale predsa len. Uh, napriek tomu teda, že aj, aj, my sa viac cítime skôr ako husákové deti, ako Generation X, práve preto, čo si rozprával, tak tie pocity tej generácie X, ktoré sa odrážali napríklad v populárnej hudbe a už len v názvoch tých hitov, akože Creep, Uh, to znamená nejaký čudák uh, od Radiohead, loser od Beka, proste Billy Corgan vystupoval no. s, s trižkom, kde GMA, aby sa nezíro, takže som nula. To znamená, že nejaký pocit, že nepatrím do tej spoločnosti, že s, uh, som na okraji a páči sa mi to vlastne, nechcem, nechcem byť v tej spoločnosti, to bolo niečo, čo, čo súznelo tak trochu aj s nami. Vec. Samozrejme, lebo my tu máme akože že tam v podstate Amerika, alebo tie americké 90 sú do veľkej miery reakciou na UPIS. Teda na tých mladých mestských profesionálov, deti, deti generácie detí kvetov, ľudia, ktorí sú ekonomicky najsilnejší v 80 ktoré tie 80 definujú. Tak Wall ktorú, Street, to, hej, Presne, presne. Film uh, Wall Street. Respektíve ani americké psycho. Americké psycho, ja. chlapíka kvôli tomu, že má lepší fond na, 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 na kartičke, na, na menovke, na, na, na vizitke. Áno, áno. A, akože taký ten akože self-made menstvo, ktoré je spojené s tými, 90, s tými 80 kami tak to vlastne tu Amerika odpúšťa, opúšťa. A my tu máme vlastne generáciu v 80 kách generáciu vexlákov, generáciu prostě ľudí, ktorí... Uh, Kariérnych sezamákov, ktorí presne, dúfali, že raz presne, budú námestníci. Presne, A zrazu sa im to rozpadá a zrazu je to akože, dôležité, čo si je, úplne iné. A proste, akože, Nemáme tu teda upis, ale máme tu týchto, tú generáciu tých kariérnych komunistov alebo kariéru ľudí, ktorí žijú v tom šerosvete, využívajú e, privilegia oboch systémov. To, čo sme videli vlastne vo filmoch Boniak, Littrevars, e, že je tu táto a voči tomu to sa proste prirodzene vyhraňuješ. A to je zase akože ďalší spoločný motív, že akože inak to voláme, ale akože je, tam, je, tam, je, tam, je tam niečo spoločné. A čo ešte, s čím som ja súznel, keď som to čítal, tak on tam vlastne Píše o tom, že, že v tých 90 -tých rokoch jedným z najväčších hriechov bolo, že byť sell Alebo akoby, že sa zapredať. Áno. A, a... Čo je u nás akože absurdné, lebo u nás zapredať sa uh, v podstate uh, akože, nie nefungovalo, ale tam je akože bizarné to, že uh, Nirvana v Amerike, Nirvana ktorá v 80. by nemala šancu ocitnúť sa v mainstreame, do toho mainstreamu vtrhla, podpísala tú veľkú zmluvu s tým Geffenom a kurca potom zastrelil, lebo to proste nezniesol. Ale u nás vlastne došlo k tomu, že sem prišli pobočky vydavateľstiev a v podstate zmenili vnútornú politiku tých vydavateľstiev, že tu nás kohoci kto vlastne... Svatý Vincent, proste čím obskurnejšie, tým lepšie, že ten hlad, proste, tu sa videli naozaj neuveriteľne bizarné veci, ale zase to je o tom istom, že, že do, nájdeš v obchode s cerečkami, alebo nájdeš hudbu, ktorú si tohto nemal šancu proste nájsť. Mm -hmm. uh, iné, in, iné východiska, iné pozadie, ale proste rovnaký princíp. A keď sme hovorili o, o, tom, o tom pocite, že som mimo spoločnosti, keď sme hovorili o tých výrdov, skrípoch a, a, a tých ľuďoch, čo hrdou vyhlasovali, že sú nula, tak títo, títo v niečom vyšinutí a mimo centra stojaci ľudia sa trošku začali objavovať aj v Hollywoode. Je svojím spôsobom Quentin Tarantino taký ten akože, že, že šia, čudák z videopožičovne, Určite? ktorý... Prevrátil ten Hollywood uh, Určite, orenomami? určite. Tam, je, ako, tam to súvisí s dvoma fenoménmi. Ako, tam je ten fenomén VHS, to je ale na, samostatnú, na samostatnú, ako, to je proste strašne dôležité. Ale potom je tam ten motív toho, že, že neštudoval, proste takto, že chlapí, ktorí možno neštudoval dejný filmu, ale ako, zažili ich v tom, že odpozeral všetko, zrazu tie filmy začal robiť a to sa proste ukázalo, že, to, že, proste, že, že, vie, že, že je proste bystrý, plus je tam ten motiv uh, takého toho, že toto zapredanie, lebo to sme troška vlastne odišli, že vlastne, že ty musíš nájsť mieru toho zapredania a vyslobodiť sa vyslobodiť z toho irónie alebo seba iróny, mhm. čo je strašne dôležité, lebo ako áno, irónia bola do veľkej miery aj súčasťou 80 ale skôr je to spätná interpretácia. 80 neboli ironické sané vo, vo vzťahu k sebe. Ale tie 90 už s tým konceptom irónie pracovali vlastne vedome. Keď nosil, uh, keď, keď Smashing Pumpkins chodil, keď, keď Korgan, Korgan. chodil v tom Zero, on si nemyslel, že je nula. Uh, on bol ironický. Mm -hmm. Respektíve, uh, akože áno, som nula, ale... Nie je to tak, že kopte do mňa, ale je to moja výsada. Proste Jasne. ten, ten, ten sebaironický motív tam bol veľmi dôležitý. Mám pocit, že je akože taký, taký akože, ako bytosne prítomný a dokonca ono to aj, akože, mnohé z toho sa nedá pochopiť bez toho pocitu, bez, bez, toho, bez tej ako vedomej irónie. Rage Against the Machine by sa nemohli stať populárnymi, ak by neboli uh, sebaironickí v tom zmysle, že si uvedomovali, že uh, my sme tu nejakí čegevaristi, ale nevadia nám, ale, ale nám tie obrovské tučné šeky, ktoré chodí za tým prdety a toho albumu. A to sa riešilo, že či sa okay. o, o, Sony, oni, oni podpísali so, po, preste, Sony Music preste. a to sa vlastne riešilo, že ale, sú zapredajú. Ale, in, ale to, by, to by dnes už nikto neriešil vlastne. A, a, a oni to proste ako diverzia znútra, proste ako trojský kôň, Proste my tú spoločnosť infiltrujeme a akože zmeníme tie pomery a nejak do veľké miery si to podarilo. A ty už si to naznačil. Ďalším veľkým fenoménom uh, bol určite internet. Uh, ty si nastupujúci to, internet. Po, nastupujúci presne. internet. Uh, ty si to povedal, že my vlastne, či už deti alebo generation my X, presne. ako len chceš, sme tá posledná generácia, ktorá môže hovoriť, že my sme tu boli pred aj po. Presne, presne. Do akej miery sa to vlastne podpisuje na tom životnom pocite, alebo pohľade na svet tejto generácie? Mm, podľa mňa to je určujúce. Lebo, ako, alebo definujúce, lebo Akože nech, sa, ako nech, sa, akože, nech sa z internetu stalo akože čokoľvek, tak internet vznikol alebo je s predmetnením ideálov e, takéhoto gigstva, takéhoto neza. To je slobodná platforma. To sa aj do veľkej rieši proste, akože, kyberuje. Kde jednoducho máš pocit, že vyrveš tú moc z rúk veľkého brata a proste si ju nejak osobuješ. E, úloha subjektu v tomto celom, ako na konci tohto, na konci týchto ideí proste slobody alebo prirodzenej regulácie ten internet ako slobodný priestor, tak je dnes totalita internetu, čo je ako žiaľ, že, akože, ako žiaľ je to tak, ale proste internet vznikol z tohto, nikto nemyslí následky, len je to akože dokonalý nápad a e, do veľkej miery to podľa mňa zostalo v tom internete, že on zostáva, ako aj keď sme že negatívnym príznakom slobody, ale, ale proste zostáva a Zase je tam ako fantastická vec, lebo moja prvá skúsenosť s internetom je pochopiteľné časopis živel, respektíve v okno. Teda undergroundový časopis, ktorý tematizuje proste niečo iné, zrazu tam objaví nejaké HTML, zavináč a tak ďalej proste. V Amerike začína vychádzať Wired, časopis, ktorý je presne akože spojený, že akoby propagácia internetu je analógová. Až sa proste akože sprítomní a dokonca tam vzniká taká akože bizárne, bizárne obdobie toho prechodu, kde ja si pamätám, som začal vtedy učiť, to je tak presne, že 2000-2001 sa vlastne generácia, ktorá akože nastupuje, ale ešte nie je gramotná v tom internete a my už sme gramotní, akože tí, ktorí sú pri tom. seminárna práca, ktorá ti príde celá do tela mailu. Lebo ten človek proste nevie, ako priložiť súbor, hej, nevie, tak proste to copy and paste a celý to proste buchne do toho tela mailu. Také dva rôčky, ale proste Máš proste akože, priamo bež sledovať, ako sa akože, gramotnosť zvyšuje, zvýšuje, ako čosi, čo sa zdalo ako taký v podstate e, prístor, ktorému ako, nikto nerozumie a má okolo sa tých díkov a tých nerdov a tých, tých čudákov a stojí kde si akoby vedľa položený bokom a občas sa zapne, tak sa stáva centrom, ako vyslovene, že akože, za, akože, akože, ako, nikto tomu nerozumie, a zrazu sa bez toho nedá žiť. Hmm. Toto je v tých 90 akože veľmi prítomné. My obaja sme pamätníci inzinu, čo, si, čo je akože nemožné, ale je ako výrazom tej prvotnej sily toho internetu. Proste, čo to urobilo s popkultúrou? vyslobodilo ju. Vyslobodilo ju. Uh, uh, to je zase, to je, ako ja si pamätám, pamätám by sme nemali používať, ale, <laughs> ale je to tak, uh, v 99, možno, uh, som si na, internet, na internete hľadal adresy kamenných obchodov vo Viedni, kde dostanem japonské anime. Uh, čo si o čom som ako dovtedy čítal? Proste internet vyslobodil popkultúru v tom zmysle, že v niečo, k čomu som sa nemohol dostať, tak sa viem dostať. Najprv v tom analogovom svete a dnes v tom digitálnom svete. A... Uh, pomohol asi k tomu, aby vznikali ako tie, tie globálne popkultúrne ikony. Či to už dávno predtým s televíziou, s uh, masovou kultúrou, ako to bolo? Troška, troška to súvisí, ale ako vyslobodzuje sa rozhodne, vyslobodzuje sa. A čo je akože dôležitý motív, internet dá, nám dáva pocit spoluvlastníctva, respektíve spolutvorby. Čo je taký ako výrazný uh -huh. motív, ktorý je spojený s, akože, s teóriou, uh, s Humberto Mekom a uh, s Random Bartesom čo sa vlastne hodne rieši, tak ten internet nám tú spolu tvorbu dáva akože pocit, akože zažiť. Ja to spomínam často, ale je to akože veľmi definujúce. Keď sa chystala adaptácia pána prstenov Petra Jacksona, tak je to vlastne ten fenomén, ktorý obrovsky využil na propagáciu internet v tom zmysle, že Peter Jackson deklaroval, že to nie je hollywoodsky zápredanec, ale je to jeden z nás fanúšikov, je uh -huh. to robiť takto bude to takto robiť, on s nimi komunikuje na tom AOL, na, na tých prsten, ICQ alebo čo to bolo vtedy a IRC. IRC, presne a je s nimi v kontakte a dokonca a to dodnes vidíš ako, ako dôkaz toho, že s nimi šľam, keď si pustíš pána prstenov na DVD tak na konci nájdeš neuveriteľný dlhý zoznam mien, ktorý si symbolicky, fanúšikovia, ktorí symbolicky zaplatil nejaký poplatok, a aj boli v tých titulkoch uvedení Uh, to asi 10 minút, dalo sa to odpozerať. Dodnes tam vidíš mená zo Slovenska, čo je zase akože fascinujúca vec. Vedomie globálnosti. Proste, uh, keď sa pýtam, jednoduchá odpoveď, uh, internet oslobodil populárnu kultúru, 90 oslobodili populárnu kultúru. A ďalšia z tém, ktorý sa venuje aj Chuck Klosterman, je, že keď, keď, sa, keď ty veľa hovoríš o tom, že ak nás tie 90 oslobodili, tak to oslobodenie znamená, že sa aj posúvajú nejaké hranice. Napríklad sa posúvajú hranice toho, čo je dovolené a čo je možné vlastne vo verejnom priestore nejakým spôsobom uh, ponúkať. Uh, on, on tam spomína napríklad album Two Life Crew uh, Nasty, <laughs> a, a as, they come, uh, as They Wanna Be, čo bol teda album, ktorý spôsobil obrovský, hovorili, že je pornografický, pornograficky proste z hľadiska obscennosti, to posunulo hranice jedným smerom, ale aj... Čo sa týka napríklad glorifikácie násilia. To sa hovorilo v súvislosti s mnohými filmami v 90. rokoch, ale napríklad on tam spomína uh, aj z toho jeho kapelu Body Count a, a tú slávnu pesničku Cup Killer, ktorá reagovala hey, hey, hey. na to, čo sa dialo v LA v 92. Smrť rodného Kinga. No. Ma, ma, máš pocit, že tie 90. roky v tom oslobodení aj posunuli hranice toho, čo je akoby dovolené? Uh, skôr to prenesť do mainstreamu. Uh -huh. Skôr to prenesť do mainstreamu, lebo akoby ty dnes vieš identifikovať akoby príznakovo, trebárs, ako by, keď, poviem, keď použijeme extrém, tak uh, pornografia nikdy nemala blíž, tak blízko k mainstreamu ako, ako v 70 -tách. Ale stále to bolo na periférii. Uh, násilie vo filmoch, proste keď zoberieš akože, tie, akože, ako ultranásilné filmy. Gore Presne, to sú 80 uh -huh. To je uh, Deodato a Taliani šialení a Japonci a tak ďalej. Ale že funguje to v tej komunite a nemá šancu dozvedieť, že také vo, vôbec existuje. Pokiaľ to, ne, pokiaľ, pokiaľ to nevyhľadávaš. Tie 90 vlastne urobili to, že sa zase zistilo, že to môžeš a že to proste niekto vyťahne z, z, z toho z, tej periferie do toho mainstreamu. Tarantino, hej, že má tam v podstate, že on nie je ničím akoby násilnejší ako, Hong Kong, ako je hongkonský štandard 80 John Woo a tak ďalej. Akurát to nikto nepoznal, nikto nevidel a on to dal do mainstreamového filmu a vlastne potom sa to riešilo. Matrix, to isté, toho, toho je strašne veľa. Teda, akože nie sú objavujúce v tom, že by niečo úplne vytvorili, skôr začajú búrať tú hranicu medzi perifériou a mainstreamom, ktorá vlastne dnes už sa stratila, takmer úplne, prakticky neexistuje. A nebudeme už hovoriť viac, aj keby sme tu mohli sedieť ešte hodinu, hodiny. hodiny, hodiny, hodiny aby sme ľuďom nechali čo to prečítať mám posledné dve otázky pripravené uh, jedna z nich je, ty si tým vlastne začal, ale no, skús mi trošku konkrétnejší, že keby si mal teraz úplne v krátkosti povedať, že kde ty teraz najintenzívnejšie vidíš okolo seba tie stopy 90 rokov? Paradoxne v otvorení tých citlivávacích tém mm -hmm. uh, menšiny uh, uh, rodová rovnosť, sexu, alebo identita, rodová identita, vzťah rodu a pohlavia. Toto sú veci, ktoré akoby, hoci možno extrémne, ale oni sa objavujú. Objavujú sa akože neuveriteľne. Podľa mňa my dodnes členíme následkom toho, následkom, akoby, dodnes členíme následkom toho, to, to, že vzťah Levinská Clinton nebol charakterizovaný ako sexuálny. Jasné. Hej, ako je to... Nikdy ako je to, som je to je sex s tou ženou. Áno, čo áno. vlastne sa hovorí, že orálny sex nie je sex. Hej, hej. Proste, čo je akože neuveriteľné a my na toto akože reagujeme tak sprostredkovane. Fantastický fenomén, ktorý tam nie je, ale zase akože ukazuje sa ako dôležitý, je akože absolútne najhorší motiv toxickej maskulinity, ktorý vybublal v tých 90 tak strašne, že už to nikto nemohol, nemohol považovať za uh, akože neexistujúci problém Lola Palovca respektíve nie, nie, nie to bolo, búd -tok, búd -tok, búd -tok 99. 99. kde vlastne bolo sexuálne obťažovanie spoločenskou normou. Áno. Kde vlastne, a, a to, to, bol ten akože impuls, kde si aj ten akože, najprimitívnejší pivný chlapík, keď vytriezvel, musel uvedomiť, že čo si je, čo si je v neporiadku. Uh -huh. uh, ste, že, že, proste nie je normálne, uh, ako sa správame k, k ženám, k menšinám. Toto jednoducho je, akože, ono to trvá, kým sa to začne riešiť, uh -huh. ale ako presne, že my tu, Harvey Weinstein, on je toxický maskulínny, začína v tých 90-kách, keď sa v nejakej slobode, akože, toto, toto, akože, tam vznikne problém. Nikto nerieši ten problém, že existuje v Hollywoode podstatne dlhšie. Ale sústredíme sa na toho Weinsteina, ktorý v tých 90-kách to, čo bolo dovtedy spoločenskou normou, tak on to definitívne mení na nejaký patologický jav, ktorý síce odhádujeme podstatne neskôr, mm -hmm. ale v tých 90 sa to proste ako, ako, ako výrazne ako objavuje. Uh, a tak ďalej. Úplne posledná otázka. Keby si mal povedať, že aké boli 90 roky pre teba? Uh, definujúce v tom zmysle, naozaj, že vlastne ja som študoval na vysokej škole uh, Uh, zažil som svet, o ktorom, uh, o ktorom som si myslel, že nikdy ho nepoznám. I tak povedané, v roku 1988, keby sa ma spýtal, či je pravdepodobnejšie, že za dva roky uvidím v koncert, v telke, uh, uh, tribiút uh, Freddieho Mercuryho spolu s celým svetom, alebo budeme budem lietať v roku 2000 na Mars, tak ja ti poviem, že je pravdepodobnejšie, že po roku 2000 budeme lietať na Mars. Proste tak sa mi zdalo nepravdepodobné, že tá mm -hmm. na padne. A myslím, že toto je akoby, pre nás, je to proste akoby, naozaj že definujúce, v dobrom aj v zlom, my sme zažili také opojenie zo slobody, aké sa v podstate akože, akože neobjavuje, ale to je špecificky lokálna skúsenosť uh, a jednoducho ukazuje, že my sme naskočili do nejakého vlaku, uh, doteraz sme sa s tým ako v podstate ne, ne, ako nevysporiadali. Uh -huh. uh, do veľkej miery je v podstate, to poviem úplne bulgárne a jednoducho, uh, ak sme ako krajina v sráve, hoci ja nemám to rád. Uh, taký ten akože demný obraz prítomnosti slovenskej, tak je to proste kuby preto, že v tých 90. keď sa ten systém menil, tak v podstate uh, on sa menil nie nevinne kvôli tomu, že by sme túžili po slobode, ale kvôli tomu, že by sme túžili slobodne konzumovať. A my sme sa slobodne konzumovať naučili a slobodne sme sa nenaučili, čo je kúžu, veľký problém. Hovorí Juraj Malíček. Uh teoretik popkultúry z uh, Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Juraj, Juro, ďuro, ďakujem, že si si našiel čas. Kedykoľvek, a, čítajte knižku, je skvelá. nájdete ju napríklad v obchode denika N, aj vo všetkých dobrých knihkupectvách a ja, ja, určite si nájdem dôvod, aby som si ťa ja opäť zavolal do redakcie denika. Rád, a kedykoľvek. Bol, boli to veľmi príjemné chvíle. Dúfam, že aj pre vás, čo ste sa pozerali a počúvali. Dovidenia do a do počutia. Dovidenia do, a do, do počutia, pre mňa určite. <laughs>